thank you V čase vojny na Ukrajiny, v čase utečeneckej krízy končí funkčné obdobie verejnej ochrankyní práv Márii Patakijovej, ako sa vysporiadať i s prílevom utečencov, ako dodržiavať ľudské práva. No a za čím jej bude najviac smutno, aj o tom sa s ňou porozprávame v 24 podcaste. Mojim hostom bude teda Mária Patakijová, no a samozrejme budem sa s ňou rozprávať ja, Lucia Stráňavová. Prajeme vám príjemné počúvanie, vám prajem príjemný deň, pani profesorka. Posledný deň. Aké pocity sú to? Ďakujem veľmi pekne predovšetkým za pozvanie. Pocity um, prekvapivá veľmi veľká dávka smutku, čo som, čo som ani nečakala. Preto a to osobitne musím zvorazniť, že vo vzťahu k kancelárii, k, k, k kolegyňam a kolegom, pretože uh, sme jeden uh, veľmi uh, ako keby zžitý funkčný celok a za tými bude osobitne ľúto. Mali ste toho dosť za tých 5 rokov na stole? Vystriedali sa pri vás dve vlády, v podstate zvolená ste boli ešte za tej minulej. Tých tém, ktoré sa premelo, bolo veľa, k niektorým sa dostaneme. Naozaj nik asi nečakal, že budete odchádzať v situácii, kedy naozaj o ľudských právach sa veľmi veľa bude hovoriť práve v súvislosti so situáciou na Ukrajine. Vy sama ste aj navštívili hraničné priechody v niektorých miestach. Aké výzvy podľa vás prináša práve táto utečenecká kríza? Možná aj pre toho vášho nástupcu z práve z pohľadu dodržiavania ľudských práv? Prípadne máte už aj za tie ostatné dni ešte, keď ste stihli nejaké podania práve v súvislosti s touto krízou? Tak áno, my sme boli pred dvoma týždňami na východe, na východnej hranici na Slovenska, pretože sme chceli zmapovať situáciu ešte pokiaľ je inštitúcia kompletná. To znamená, má nie len kanceláriu, ale je tam aj verejný ochranca právo funkcií. Takže boli sme pozrieť humené, Výšte nemecké a potom na druhý týždeň ešte Gabčíkovo, lebo tam bolo presunutých, presunutá dosť veľká skupina utečencov z humeného. Takže tie výzvy my sme ich v podstate identifikovali v tom, aké, aké práva na informácie sú zabezpečené pre ľudí, ktorí utekajú pred vojnou. To znamená, že či dostávajú informácie zrozumiteľným spôsobom v jazyku, ktorému rozumejú a komplexne, tak aby vedeli sa ako m, ro, žiť s tou situáciou, v ktorej sú a e, správne sa teda rozhodovať, či e, chcú požiadať o dočasné útočisko na Slovensku alebo či chcú pokračovať teda, do in iných štátov, osobitne teda do Čiech. Takže toto je samozrejme potrebné vykonávať s istou e, dávkou kľudu. Preto považujem za veľmi dôležité, že ak sa im informácie podávajú už v situácii, keď trošku vedia byť oddychnutí z toho častokrát aj umorného dlhého čakania pri prechode cez, cez hranice a teda keď sa ocitnú v bezpečí pred vojnou na území Slovenska. Takže to je taká výzva sajská zabezpečenia toho úplne prvotného kľudového istého režimu pre nich a potom teda vysvetlenia o to, aké majú možnosti Aké majú možnosti teda, ubytovania. To všetko súvisí s poskytnutím tej dočasnej ochrany, to znamená cez režim tzv. dočasného útočiska a v nadväznosti na to, aké sú možnosti v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti, aké možnosti vo vzťahu k deťom, teda k škôlkám, školám a potom aj k tým pracovným príležitostiam. Takže a samozrejme k tomu je potrebné dávať veľké množstvo aj, aj tej podpory psychologickej, častokrát aj, aj lekárskej pre samotné aj deti alebo teda maminy, lebo zásadne sú to teda ženy a matky, ktoré utekajú s deťmi cez hranicu. Takže to, čo my sme tam v podstate videli tým, že to je vyššie dva týždne, tak samozrejme tá situácia sa odtedy zmenila a vláda začala byť aktivnejšia a začala komplexne vykonávať e, svoju, svoju, činnosť e, s zriadovaním aj e, spolupráci e, s obcami a mimovládkami aj tá veľkých, veľkých centier, kde je zabezpečená práve tá komplexná, ako keby e, informačná e, starostlivosť o nich, to znamená, že možnosti všetky tie, ktoré som uviedla, že sa nedávajú po kúskoch, ale sa dávajú komplexne. Mieste. Pretože ja ešte, keď som videla, tak vo Výšnom Nemeckom bol vyčenený ako que evita taki... aquí priestor, kde sa mohlo požiadať o dočasné útočisko, lenže tí ľudia sa o tom dozvedeli až tedy, keď zišli dole v podstate k mimovládkam, potom sa museli vrátiť späť, požiadať tam o, do o dočasné útočisko. Takže ten systém odtedy e, nadobudol iné kontúry, čo považujem za e, vhodné a za, za, potrebné. Čiže po takom možno ťarbavom nástupe štátu sa to aspoň vylepšilo. Nie je hm. to dokonale stále, tie nedostatky vidíme aj z, z tej praxe, keď dostávame aj my do médií podnety rôzneho druhu, čiže z vášho pohľadu už je to minimálne aspoň od na, nástupnici, na že dobré alebo dostatočné. Áno, zlepšuje to. Skratka štát, štát pochopil, že tu potrebuje poskytovať komplexné služby a v spolupráci s tými, s inštitúciami, najmä s obcami, teda kde zriaďuje tie, tie centrá a potom samozrejme bez pomoci mimovládnych organizácií, ktoré v tom majú skúsenosti aj zo zahraničného pôsobenia, tak to nejde. Treba tu povedať, že Slovenská republika má výrazne dlhodobo reštriktívnu imigráciu politiku. To znamená, to sa prejavuje v tom celkovom súkolesi, ako funguje tento mechanizmus. Aj nefunguje. Uh, vlastne aj nefunguje hej, čiže čiže my, my, čo sme dostali zatiaľ podnety, no čo my sme urobili, je, že sme pripravili v podstate taký, takú informáciu v ukrajinštine, angličtine a slovenčine o tom, že v ktorých situáciách vieme pomôcť. Uh -huh. To znamená pri poskytovaní skutočne komplexných informácií, pri, pri administrovaní samotnej žiadosti o dočasné útočisko, pri práci s dokumentami, ktoré, ktoré majú mať pri prípadnom neposkytnutí, uh, ak, aké majú možnosti právnej ochrany. A takisto sa tam uh, v podstate týkalo aj potom už režimu ako keby dôstojného zaobchádzania uh, v tých... Uh, priestorov, kde sa poskytuje teda hromadné, hromadné, ubytovanie. To bol napríklad ten záchytný tábor v Humennom, čo sme mm -hmm. videli teda vyhrievané stany, kde bolo teda v každom stane 10 až 12 osôb možno ubytovať a snažili sa ich, tamto prevádzkoval hasický záchranný zbor spolu s s mimovládkami, ktoré zabezpečovali teda tú, tú psychologickú pomoc k tomu a tam bolo vidieť, že sa snažili ubytovávať skupiny osôb, tak, ktoré sa poznajú, ktoré si vzájomne dôverujú. Tu samozrejme treba povedať, že veľmi veľká výzva smeruje. Ku všetky, zo strany všetkých zainteresovaných k tomu, aby sa zabraňovalo tzv. obchodovaniu s ľuďmi, deťmi, ženami. A preto pre mňa bolo veľmi dôležité aj to poznanie, že do samotného záchytného tábora v Homenom nemali vstup žiadne osoby, ktoré tam nemali čo pohľadávať, ľudovo povedané. Ale áno, bolo možné identifikovať, ak sa niekto rozhodol sám odísť z tohto tábora tak boli v podstate autá, ktoré postávali pred táborom a prípadne poskytovali individuálnu dopravu, takže toto sa snažili potom riešiť tak, že naliehali na, na ľudí, aby sa spolahli teda na tie spoje, ktoré sú overené. overené, ktoré sú v podstate predstavujú verejný transport, verejnú dopravu, pretože tu sa nemohlo v podstate vylúčiť to, že by tam prípadne tá pomoc bola zneužitá a takisto už tedy bolo vidieť vo Vyšnom Nemeckom, tá malteská pomoc zavesečovala práve dopravu a bolo e, veľmi dobre vidieť, že v podstate jednak preverovali osoby, ktoré poskytovali tú dopravu a jednak mali v podstate zmapované, kto do akého auta sa dá a kde teda by mal byť odvezený alebo kde by sa tá doprava mala uskutočniť. Čiže tam práve sa zamedzovalo tomu, aby to bolo zneužité. No a potom tam nastupovala práve tá zabezpečenie verejnej dopravy tam sa objavili aj také náznaky. Viem, že aj my sme minimálne mali jednu alebo dve reportáže práve v súvislosti s tým, že boli tam náznaky a snahy kadejakých takých ľudí, ktorí sa venujú týmto praktikám a obchodovaniu s ľuďmi, dokonca so ženami. Čiže naozaj boli aj také zákulisné možné informácie. Predsa len k vám sa dostanú aj viac, aj tá cudzinecká policia a tak ďalej mala takéto signály. Áno, pr práve že tie signália e, e, v podstate sa objavovali a, a, a v podstate bolo aj ako keby identifikovateľné isté, isté správanie sa a práve za to e, bolo potrebné v podstate toto minimalizovať a vytlačiť na okraj. To znamená, tiet, e, tá doprava, ktorá tam e, má byť zabezpečovaná, tak e, má byť e, e, jednak... E, z verejných, z verejných, zdrojov, respektíve tými subjektami, ktoré, ktoré, majú dosah aj nad osobami, ktoré prepravujú aj nad tými destináciami, kde teda, čo je ako cieľová stanica pre takúto dopravu. Pretože toto ako obchodovanie s ľuďmi je, je teda jednou z tých, z tých oblastí, ktorá, ktorá je sofistikovaná, ktorá v podstate má svoje, svoje mechanizmy, svoje, svoje pravidla. pravidlá. Ona a žiaľ, veľmi ľahko práve nastupuje a aktivizuje sa v týchto situáciách. Dúfame, že sme to zvládli a že naozaj sa ženy i deti vyhli týmto situáciám. Doknem sa teraz toho, že aj tieto skupiny, ide deti, ženy či seniory boli témy, ktorým ste sa venovali aj v rámci tých 5 rokov na úrade. Dá sa povedať, či to bolo sprevádzanie osoby v rámci zdravotnej starostlivosti, taktiež starostlivosť o seniorov, ale mnohé iné veci. Z tých prípadov, ktoré boli, asi najznámejšia bola razia v Moldave nad Bodvou, ktorá naozaj presahovala dve volebné obdobia. Až po 8 rokoch môžeme povedať, že nejakým spôsobom aspoň čiastočne bodka padla a dokonca táto vláda sa ospravedlnila nakoniec za spôsob vykonania. Toto bola pre vás taká satisfakcia po tom všetkom? Lebo to, to, toto bol asi bod, kde ste najviac narazili na seba aj z bývalou vládou, a prípadne s ministrom vnútra Kaliniakom. Tak áno, treba povedať, že um, raziu v Moldave um, identifikovala ako zásah, ktorý porušuje um, základné práva a slobody pani doktorka Dubovcová v pozícii verejného ochrancu práv. Tam pracovníci a pracovníčky kancelárie boli na druhý deň na samotnom mieste Činu a rozprávali sa v tom čase teda s poškodenými, s obeťami. Bola o tom vydaná prvá mimoriadná správa vôbec v činnosti verejného ochrancu práv počas existencie teda na Slovensku. Táto mimoriadná správa v podstate nikdy nebola zaradená na program Národnej rady a tým pádom prerokovaná, čo, čo z pohľadu toho rešpektu k tejto inštitúcii je, je niečo, čo aj v podstate neuniklo pozornosti medzinárodných inštitúcií, ktoré, ktoré teda vyhodnocujú činnosť a pôsobenie ombudsmanských inštitúcií. Takže tu treba povedať, že áno, ten vývoj bol tristný, pretože potom od pozície poškodených obetí sa dostali do pozície ob až obžalovaných a tie súdne konania trvali teda aj, aj roky a treba povedať, že z tých šiestich sa v piatich prípadoch teda ukončili a ja verím, že takýto priebeh bude mať aj práve ten, ten šiestý prípad. Čo sa týka toho tej, tej úrovne medzinárodného súdu, teda Štrasburského, tak tam boli podané dve žaloby, neboli individuálne, ale teda boli, boli viac subjektové. Jedna sa skončila teda vyslovením porušenia, a tá druhá sa v podstate zo strany Slovenskej republiky možno skončí teda navrhovaným zmierom zo strany Slovenskej mm. republiky. Čiže aj tu, ako keby sme si uznávali ten, to, že sme, že tá stiažnosť zo strany tých poškodeních bola, bola oprávnená. No a tá, to ospravedlňovanie sa obetiam má veľký symbolický význam. Gesto. Gesto. Tu treba povedať, že v oblasti ľudských práv takéto uh, gesta, takéto symboly uh, majú svoju uh, neskutočne veľký význam, pretože uh, tu, uh, pokiaľ, pokiaľ si uznáme, že sme teda pochybili, tak pre mňa je v tom aj istá dávka prísľubu toho, že budeme schopní sa do budúcna vyvarovať tých, tých chýb. Čiže to, že táto vláda dokázala vysloviť to, to, sorry, ktoré je teda jedným z najťažších slovíčok, tak si myslím, že je to určite gesto, ktoré je potrebné a aj z pohľadu verejného ochrancu práv oceniť to gesto je dôležité, sama ste to povedali. Na druhej strane, máte pocit, že sme sa možno niekam posunuli aj v myslení, čo sa týka konkrétne napríklad týchto marginalizovaných skupín, zásahov v rámci týchto oblastí alebo obcí, prípadne osad, naozaj, lebo bavíme sa tu často aj o osadách, že možno aj, alebo aj toto by mohlo prispieť k tomu, aby si ľudia uvedomili, že to, že idú vykonávať zásah aj silové zložky do osad neznamená jednoducho, že takýmto spôsobom sa má postupovať, alebo to skončíme ste pri tom takom geste a ešte sa môže zopakovať pomyselná Moldava. Tak ja veľmi verím, že sa už nezopakuje. A teda, že ten princíp represia musí byť nahradená prevenciou, že toto, toto pravidlo alebo tento imperatív uh, skutočne bude pôsobiť uh, na Slovensku. Otázka je samozrejme znútornenia toho odkazu, napríklad aj z toho ospravedlnenia sa, znútornenia uh, každého jedného z nás ako, ako člena spoločnosti. A to sa týka uh, v pozícii či... Či sú to učiteľia, ktoré, ktorí sú v kontakte s deťmi z marginalizovaných romských komunít, alebo či sú to uh, riaditeľia škol, či sú to uh, pracovníci okresných úradov a podobne. Čiže tam, nakoľko dokážeme zvnútorniť uh, ten odkaz, tak to si myslím, že... Mm, tu sme niekde len na začiatku a to súvisí práve aj s tou problematikou v podstate inklúzie, respektíve integrácie. Tam to súvisí určite aj s utečencami, ktoré, ktorí uh, teda k nám prichádzajú uh, z Ukrajiny. A my sme vo vzťahu k marginalizovanej rómskej komunite v podstate zatiaľ nezvládli tú svoju úlohu, aby sme sa zamysleli nad tým, že v podmienkách chudoby tie systémy a tie mechanizmy jednoducho fungujú inak a, a to vnímanie ľudí, ktorí žijú v týchto podmienkách je, je ovplyvnené tými okolnostiami a preto, preto štát prostredníctvom nastavovania pravidel, by si mal byť vedomý toho a využívať skutočne tie príklady dobrej praxe, ktoré existujú a snažiť sa ich pretaviť do, do o, svojich politík verejných. Hej? A, a, a tak, aby sa zabezpečovalo teda dôstojné a bezpečné bývanie, práca, vzdelanie, zdravotná starostlivosť, prípadne, prípadne sociálna, sociálne zabezpečenie. Takže to je... Tam, tam nemôžem povedať, že by to bolo bývalo malo bezprostredný okamžitý dopad to ospravedlenie. Ja len verím, že je to skutočne prístup toho, že sa budeme o to skutočne veľmi poctivo všetci snažiť. A to, čo zaznieva aj, aj z Európy, že ak myslíme vážne ochranu slobody Ukrajiny, tak my sami musíme vedieť, že nás to bude bolieť, to, to zaznieva z úrovne toho medzinárodného spoločenstva, tak to isté v podstate platí aj vo vzťahu k e, MRK, to znamená k e, ľuďom, ktorí, ktorí žijú v tých ťaživých podmienkach, ktoré by sa v roku 2022 na Slovensku už nemali objavovať. A mali by sme si byť vedomi toho, že istou mierou budeme... E, a mali by sme k tomu prispieť, aby sme tento, uh, tento problém začali systematicky a komplexne odstraňovať uh, zo spoločnosti, pretože skutočne uh, pre členský štát uh, Európskej únie tie podmienky, ktoré máme pre tých ľudí uh, už, už skratka, nepatria. Presne to mi napadlo, ako ste to naznačili, že či máme potom šancu si myslieť, že zvládneme inklúziu a integráciu ľudí utekajúcich pred vojnou, keď roky, rokúce ťaháme a vláčime za sebou problém práve tých marginalizovaných komunít. Ako, samozrejme, že je to tam trošku iné, lebo tí ľudia prichádzajú z Ukrajiny zo stabilného prostredia často, ale samozrejme sú tam i ľudia zo sociálne slabších vrstiev, určite nie všetci vyrastali v ideálnych podmienkach a prostredí. Uh, áno, práve, práve tam vnímam tú, ako keby, tú obsahovú blízkosť toho, že uh, aj dĺžkou trvania tejto situácie bude narastať nápor aj na, na tú uh, výdrž sa iská solidarity a, a empatie. A my sme doteraz v tomto uh, natoľko úspešne neobstáli vo vzťahu k našim ľuďom, ktorí, ktorí teda patria k tomuto etniku na Slovensku. A preto, preto ja verím, že um chcela by som byť optimistom a teda vedím to, že budeme schopní práve cez životné príbehy ľudí, ktorí utekajú z Ukrajiny áno, a ktor, ktorí uh, utekajú aj z pozícií, že sú, sú vzdelaní, uh, prichádzajú ako, ako, lekári, ako právnici, ako učitelia a tým pádom majú očakávania vo vzťahu aj uh, k Slovensku ako k členskému štátu EÚ. Takže práve cez prízmu uh, ich životných uh, príbehov budeme vedieť, uh, precítiť tú potrebu aj tých ľudí, ktorí sú v sociálne ono horšej situácii a budeme vedieť skadka dobre nastavať tie, tie pravidla, ktoré majú charakter pravidel preventívnych a na, to nastavovanie toho aj sociálneho systému robiť múdro a umne tak, aby, aby podporovala. Tam vidím úžasne veľkú výzvu z hejska participácie. Ja poznám skvelé fungujú, fungujúcu príspevkovú organizáciu ministerstva zdravotníctva regióny, mm -hmm. ktorých ktorý práve asistenti osvety zdravia e, sú z radov e, Rómov Rom, e, a tým pádom oni skutočne vedia v tých e, komunitách, v ktorých pôsobia fungovať a neskutočne tým, že majú dôveru ľudí, tak aj keď napríklad, ja som ich videla v Moránskej dlhej luke, keď sa zahlasovali na, na očkovanie, tak tým, že prichádzali z tejto komunity do, do, do svojej vlastnej komunity, tak zbudzovali dôveru a, a určite sa podielali na tom, že tá dôvera aj zaočkovanosť napríklad... S, sa zvyšovala. Čiže my tu máme mechanizmy, ktorými vieme cez, cez participáciu e, za, rozširovať ako keby ten, ten e, odkaz, v čom všetkom e, je po, e, potrebná samotná e, aktivita aj ľudí, ktorí sa tie opatrenia týkajú, ale málo. Málo to presadzujeme do, do praxe a ja verím, že aj pri využívaní v podstate prostriedkov z uh, plánu obnovy, že budeme vidieť uh, na toto sa veľmi, veľmi uh, rozumne a komplexne pozrieť. Dúfajme, že áno. Ešte nemôžem obísť, čo sa týka vašho funkčného obdobia, roky sa ťajúci problém nezákonných sterilizácií, kde naozaj po tých rokoch, rokoch tých sme sa takisto dočkali aj ospravedlnenia a aké si také naozaj pomyselnej bodky, ale takisto tu bol rok 2020, ktorý nás vyškolil dosť v ľudských právach z pohľadu pandémie, keď som si dobre pozerala vašu výročnú správu. Dá sa povedať, že to bol rok, kedy ste evidovali najviac aj podaní, ak sa nemýlim. V čom nás to najviac preverilo naozaj, lebo to bola tak neštandardná situácia, kde na jednej strane stál záujem ochrániť verejné zdravie, mali sme tu novú vládu, neskúsenú vládu, povedzme si otvorene aj, lebo boli to politici, ktorí neboli vyslovene mnohí z nich vo výkonnej. Kde ste najviac videli tie problémy? Bavili sme sa tu aj o štátnej karanténe a o rozhodnutí, že sa potom aj zrušila práve na základe vášho podania. Tak faktograficky je fakt, že COVID, pandémia covid nastúpila v období, keď dochádzalo na Slovensku k striedaniu moci. To znamená, že kreovala sa nová koalícia a budovala teda vládu, a zostavovala vládu a teda pripravovala programové vyhlásenie vlády. To znamená, bol to, bol to ten, ten prechod moci a zároveň prechod na dovtedy nepoznaný stav, mimo riadnej situácii a potom núdzového stavu, čo samozrejme preverovalo v podstate pripravenosť a No, treba povedať, že pripravení sme neboli, ale to nie je problém tejto vlády. to je, to je to problém, nikto v zase, Presne, to, to je problém toho, že sme skladka viaceré aj otázky saíska civilnej ochrany a podobne skatka podceňovali, pretože áno, tie ročia mieru, aj keď sa aj na území Európy v podstate bojovalo, ale nebolo to tak tesne za našimi hranicami, tak sme to nevnímali ako, ako hrozenie. Zoberme si teda minimálne od toho 14. oblasť Donecka a podobne. Ale bolo to, bolo to ďaleko a nevnímali sme to ako pocit ohrozenia. Takže áno, v podstate za to bol aj z, zpočiatku problém, ako keby si utriasť to pyramidálne usporiadanie. OK, dobre, tak kto má rozhodovať? Ako má rozhodovať? Čo, čo znamená ústredný krizový štáb? Mali sme tu veľa tých orgánov. Veľa, a... veľa orgánov hej, a, a tý, tým pádom to, to, to bolo niečo, čo bolo samozrejme v podstate pochopiteľné. Ja som sa snažila byť v tomto štádiu ako keby zdržanlivá k tomu. Skôr to boli také tie telefonáty alebo neformálne písomné korešpondencie, odporúčania, aby sa táto situácia riešila v súlade teda jednak s princípom legality, to znamená. V súľadie s tými pravidlami, ktoré v demokratickom ale právnom štáte máme, skratka prijaté, a ktoré by sa mali, mali aplikovať v takomto mimoriadnom režime. A zároveň som sa snažila ale potom už čím ďalej, tým dôraznejšie upozorňovať na to, že... Um, ochrana uh, zdravia, ochrana verejného zdravia je uh, hodnota, ktorá, ktorá je veľmi vysoko, ale zároveň ochrana a presadzovanie nemôže ísť na úkor uh, ostatných, uh, ostatných práv. V prípade štátnej karantény to bolo práve uh, obmedzovanie osobnej slobody, ktorého my sme sa dopúšťali, hoci uh, pri... Uh, seba lepšom predsa vzati, mm -hmm. že teda uh, snažíme sa byť takýmto spôsobom radikálni pri, pri ochrane toho verejného zdravia. Len tam sa ukázal ten, ten nepomet, uh, že to nebolo vybalancované mm -hmm. a tu skutočne ako keby bolo treba vážiť až na tých... Uh, farmaceutických váhach a tam upozorňovanie na to, že to nie je vhodný nástroj, nemohla som v podstate priamo na ústavný súd, pretože v núdzovom stave tie opatrenia, ktoré sú prijímané, tak verejný ochranca práv nie je oprávnený podávať návrhy v tom tzv. zrýchlenom konaní. Hmm. Takže som mohla oslovať tie subjekty, ktoré toto právo majú, len vždy je tam veľmi krátky čas, takže sa to, sa to nedarilo, potom rada vlády a tak ďalej. Až nakoniec som e, jednoducho musela ísť na ústavný súd v situácii, keď sa začalo objavovať opäť to riešenie e, na... Teda, to bol január 2021, keď sa uvažovalo, že možno by sa opäť mala štátna tak karanténa využívať. A to, bol posled, to bola tá pomyselná posledná kvapka, že, že treba ale robí. treba niečo robiť. Pozor, toto nie je zkrátka vhodné riešenie. Práve kvôli tomu vychýleniu. Hmm. Ochraňuje verejné zdravie, ale tak, že zasiahnem niekomu do osobnej slobody a nedám mu príslušné prostriedky právnej ochrany, aby sa mohol brániť voči takémuto, voči takémuto porušeniu alebo teda zásahu. No a potom ústavný súd v tejto časti návrhu vyhovel, rovnako tak vyhovel aj v tej časti návrhu, kde tie tzv. blanketové ustanovenia, ktoré dávali tak povediať, Biankošek na akékoľvek iné nevyhnuté opatrenia, že sa mohli príjmať okrem tých, ktoré sú teda enumerované v zákone, že môže, môžu orgány prijať. To tiež bolo tak, tak povedal, že teda nie medze e, zásahu musí stanovať zákon a nie až príslušný orgán pri aplikácii. Dá sa povedať, že potom postupom toho času aj možno po vašich nejakých odporúčaniach alebo pokusoch odporúčať niečo vláde sa to tak trošku nejak zlepšilo, alebo minimálne je tá komunikácia. Alebo v jednom čase to bolo vnímané tak, ako keby ste boli takí nepriateľ, že ste sa ozvali a vy vlastne kazíte snahu vlády o pomoc alebo o s pandémiou. Um... Napriek tomu, že sme sa snažili veľmi citlivo vnímať situáciu, lebo bolo to v súvislosti s prechodom moci, tak treba povedať, že tam táto ako keby vecnosť tých našich námietok nebola vnímaná, hej, ale bolo to, bolo to vnímané ako, ako kritika. Že teda o, možno rozumieme ochranie ľudských práv, ale nerozumieme e, riešeniu e, opatrení, ktoré súvisia s covidom. om hej, Čiže tam sa v podstate pre mňa prejavilo to, že sme si ako keby málo uvedomovali a málo doceňovali to, že aj tie opatrenia musia byť skrátka vykonané tým spôsobom, ktorý zodpovedá demokratickému právne. a právnemu štátu, kde ľudské práva, tvo, práva tvoria nevyhnutnú súčasť toho. Čiže ako keď k Zoberte si, že by niekoho dali do väzby alebo odňali, teda dali trest odňatia slobody bez toho, aby to bolo rozhodnutie súdu. Je to situácia, ktorá je nepredstaviteľná v podmienkach Slovenska, určite. No a teraz my sme niečo veľmi obdobné robili práve v rámci tej štátnej karantény a tam som skratka na to, na to upozorniť musela, pretože to súviselo s tým, ako vnímame tie zásahy. Ten priateľský vzťah to nesúvisel len s týmito témami. Tam bola aj téma kolúznej väzby, o ktorej sa veľa hovorilo v určitom čase na Slovensku. Ale nedá mi nespomenúť, lebo to bola téma, ktorou vás mnohí nálepkovali a vďaka ktorej mnohí tvrdili, že nemôžu zahlasovať napríklad za vašu výročnú správu. To bola téma sexuálnych menšín. To bola asi vec, ktorá urobila takú stigmu okolo Úradu verejného ochrancu správ, práv teda okolo vašej osoby postupom času, už v podstate koncom tohto vášho obdobia, urobili by ste to inak? Vtedy mnohí vám to vyčítali, či to bol tá účasť na duhovom prajde alebo tá duhová vlajka a to, že ako keby v tom konzervatívnom Slovensku si dovolíte takýmto spôsobom ako verejná ochrankenia práv demonstrovať podporu týmto menšinám. Áno, tak treba povedať, že veľmi silno to vo mne to, to riešenie súviselo s tým, ako to bolo vymedzené už pri teda mojej inaugurácii, to znamená, keď zaznelo to, že, že vlajka nikdy viac. A ako, ak ja som chcela dostatočne odkomunikovať to, že verejný ochranca práve je inštitúcia, ktorá je, ktorá má svoj základ v ústave a úplne principiálnou požiadavkou je nezávislosť inštitúcie, tak potom som sa musela ako keby aj symbolicky ohradiť voči, voči takémuto slovnému direktivizmu vo vzťahu k tomu, čo mám a čo, a čo nemám robiť. Takže zároveň to samozrejme bolo spojené aj s tým, že som si sama musela urobiť veľmi jasný prehľad v tom, aké, a, aká je situácia práv sexuálnych menštín z hľadiska teda jednak, ale, ale, osobitne teda regionálneho systému ochrany ľudských práv v Európe, či štrasburského systému. No a potom, čo som si v podstate ujasnila, že na Slovensku tým, že v podstate prehliadame a nevnímame vôbec túto menšinu, tak konáme v rozpore s tými požiadavkami na minimálny medzinárodný štandard, ktorý by sme my mali zabezpečovať. Takže keď, keď tieto dve, dva faktory sa spojili, tak potom ano, som sa rozhodla, že adekvátna reakcia na to je ísť aj pod tou, tou cestou symbolickej podpory ľudí, ktorí patria do tejto menšiny, pretože... To je úloha verejného ochrancu práv v situácii, keď, keď sa odkomunikuje to želanie aby táto menšina bola jednoducho prehliadaná, nevidená, pretože, pretože v rámci Slovenska ako keby neexistovala. Tam som musela aj symbolicky, nielen vecne na základe podnetov, ktoré som dostávala, alebo na základe toho stanoviska, ktoré som hneď po prajde zverejnila, prečo som mala vôbec právny základ zúčastníca, teda mať príhovor v rámci, v rámci toho zhromaždenia. A to je, či je to bola Vecná stránka vecí, to, to sú mm, tie stanoviská a podnety, ktoré sme riešili a tá symbolická súvisela ako keby s takto hodinnými kockami, ktoré idú späť k tomu dátumu mojho môjho menovania. Každý verejný ochranca práva alebo verejná ochrankyňa práv bude musieť práve túto formu symbolickej podpory zvažovať v budúcnosti či je ešte stále potrebná, alebo či s ohľadom na to, ako, ako vyvolávala odozvu spoločnosti, či sa rozhodne iným spôsobom túto otázku riešiť. Pre mňa tie okolnosti boli také, že som sa rozhodla to riešiť takým spôsobom, ako som to riešila a na tomto prístupe by som, na, by som nemenila pretože myslím si, že v tom roku 2017 to bolo potrebné upozorniť aj týmto symbolickým aktom. Veľa sa odvtedy ale nezmenilo, povedzme si, veľa sa diskutovalo, čo by sme mali urobiť, kde sme my dnes z úrovne tých nejakých minimálnych štandardov v rámci možno európskych krajín na okolo nás aby ľudia napríklad z tejto menšiny, ale to sa bavíme aj o ľuďoch, ktorí napríklad žijú bez manželstva, sú druh, družka a jednoducho nemajú niektoré tie základné práva. Dlhodobo sa tu vedie diskusia o tom, že majú mať právo aj na dokumentáciu a majetky a podobné veci, čo jednoducho bude musieť aj ten váš nástupca alebo nástupkynia do budúcna urobiť, ak chce naozaj byť ombudsmanom alebo zástupcom práv ľudských pre všetkých, lebo nemôžeme sa tvariť naozaj, že títo ľudia tu neexistujú len preto, že časť Slovenska je konzervatívna a má konzervatívne hodnoty. Čiže kde nájsť ten balans, aby to bolo v súlade s právom a prípadne je tým, čím vyzerá, že koalícia sa netají, že to je, bude i hodnotová voľba, ten váš nástupca. Tak tam je skutočný problém v tom, že ten minimálny medzinárodný štandard je daný pre Slovenskú republiku tými rozhodnutiami Európskeho súdu pre ľudské práva. Hej, keďže z pohľadu Európskeho práva je toto otázka, ktorá má byť riešená vnútroštátnym národným právom, ale tam nás v podstate zavezujú tie zavezuje tá interpretácia Európskeho dohovoru Ktorú, ktorú vykonáva práve súd v Štrásburgu. Takže ja sa domnívam, že... A ja som nikdy práve za to, že sa cítim byť viazaná záverný Štrasburského súdu. Ja som nikdy nehovorila o tom, že by sme mali mať zavedené manželstva alebo skatka dokonca ani pomenovanie toho právneho rámca pre, pre, spolužitie partnerov, buď teda rovnaké alebo aj, aj heterosexuálne orientácie, že by malo byť nejakým spôsobom pomenované. To je niečo, čo vždy som hovorila, že je na tom racionálnom zákonodarcovi, ktorý musí vyhodnotiť, čo je to ten minimálny štandard, ktorý jasne zo štrasburskej judikatúry vyplýva, vyplýva. A, a toto je podľa mojho názoru základ, z ktorého bude vychádzať aj budúci verejný ochranca práva, verejná ochrankyňa práv. Ako, ako politicky sa táto téma potom spracuje buď v osobitom zákone alebo teda v zákonnej ordine alebo v občianskom zákonníku. Hej, to je práve úloha pre racionálneho zákonodácu. Úloha verejného ochrancu práv je upozorniť na to, že je tu minimálny štandard, ktorý na Slovensku my jednoducho nedodržiavame a potrebujeme tento stav zmeniť aby som vás nezdržiaval, máte posledný deň vo funkcii, určite vás ešte čaká množstvo stretnutí takých tých príjemnejších i smutnejších, takých rozlučkových. Za vám bude najviac ľúto, alebo je niečo, čo nechávate otvorené, nejaký prípad, nejaký podnet, ktorým vám je ľúto, že ste nestihli nejakým spôsobom dotiahnuť do konca? Ale áno, máme rozpracovaných viacero, viacero teda podnetov, ktoré, ktoré sú v záujme ľudí. Čakám na stanovisko z Ministerstva zdravotníctva, ktoré sa týka práve problematiky vyžadovania si negatívnych teda, testov ohľadne COVID-19 ako sprevádzajúcich osôb. Pri pôrodoch, Ej, aj pri porodoch, aj pobytu teda, rodičov alebo uh -huh. teda, matiek, otcov v, v malotých detí v nemocnici. To znamená tu, lebo tam sme identifikovali, že máme problém aj sa iská právneho základu uh -huh. pre vyžadovanie to, ako splnenia tejto povinnosti a potom takisto nadvezujúce úhrady z verejného zdravotníctva, kedy teda by mali byť poskytované alebo nie. Takže to bolo také komplexné v podstate riešenie, kde som oslovila pána ministra zdravotníctva a teraz čakám, ešte stále plíne lehota na, na teda odpoveď z tohto ministerstva, pretože v činnosti verejného ochrancu práv vždy platí, že sa musí nechať priestor na vyjadrenie aj tej druhej strane. No a to je niečo, čo ma osobitne mrzí, že toto nebudem už vedieť dokončiť, pretože aj z tých podnetov, ktoré my máme v kancelárii, ale aj ktoré registrujem, že boli podané na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a ktoré občas rezonujú v médiách, je zrejme, že to ľudí na Slovensku trápi. A tak som chcela v podstate prísť s upozornením na to, že verejný ochranca práv si všíma tieto problémy a snaží sa ich odkomunikovať a nájsť spoločnú reč aj s príslušným rezortom. Takže to taký jeden z príkladov. No. Vaša funkcia je špecická tým, že kým Viera Tomanová napriek tomu, že s ňou boli nespokojní, nadsluhuje od, dne, od, dnes, tým, že dnes skončíte, od zajtra teda bude úrad bez šéfa, alebo teda bez šéfky. Lietajú rôzne mená v kulároch, ale výberové konanie je až začiatkom apríla. Nakoľko to skomplikuje činnosť úradu, že nemáme zatiaľ kandidáta, že koalícia nebola schopná do nejakého termínu sa dohodnúť tak, aby plynulo po vás niekto nastúpil a prípadne čo by ste odkázali, poradili tomu záujemcovi, alebo na čo by si možno mohli aj oni dať pozor, lebo naozaj to vyzerá na takú ťažkú diskusiu aj v koalícii práve pre tie konzervatívno-hodnotové a liberálnejšie názory. Tak áno. Uh... Inštitúcia verejného ochrancu práv je dizajnovaná takým spôsobom, že je to na 5 rokov. Za to ja od začiatku som vedela, že 29. marec 2022 je posledný deň výkonu o funkcie a keďže som mala záujem to vykonať jedno funkčné obdobie práve kvôli tomu, aby som sa nemusela obzerať zľava, zprava, aké, aké prípadne pokyny alebo želania alebo predstavy sú. Takže to, toto je ten rozdiel oproti, oproti tomu, ako je dizajnovaná napríklad teda výkon funkcie komisárok. A tu treba povedať, že zákon o verejnom ochrancovi práv dáva opravnenia verejnému ochrancovi práv, ale zároveň v podstate vytvára aj právnickú osobu, kanceláriu, ktorá, ktorá zabezpečuje úlohy verejného ochrancu práv. Takže v tomto kontexte tá Činnosť, ja to hovorím tak ako keby vizuálne, že podnety, ktoré budú prichádzať do kancelárie, tie v rámci opravnenia zo zákona bude kancelária spracovať. To znamená, bude oslovať dotknuté úrady ministerstva a žiadať od nich teda vysvetlenia alebo skladka, prejavenia teda ich postoja k riešenému problému. Následne bude tieto, túto spätnú väzbu vyhodnocovať ale tam to potom skončí. Lebo tam už potom začína tá etapa, kde do toho vstupoval verejný ochránca práv. Ja za tých 5 rokov vyhodnocovala som, na čo všetko sme sa pýtali, aké odpovede sme dostali, či sme to správne poňali, správne k tomu pristúpili. A keď som sa stotožnila s tým riešením, tak potom nastupoval ten, to moje odsúhlasenie a podpísanie. A tuto to teda bude stáť, v neprospech ľudí, pretože tí, ktorí čakajú na, na to riešenie, čakajú na ten verdikt, že či vediť v úvodzovkách, pretože ja nemám tú okruhú pečiatku, to znamená, ja len môžem skonštatovať a odporúčať niečo dotknutému orgánu, ale predsa len to v tých veciach bolo to viac ako 880 teda porušení za tých do konca minulého roku. Tam bola snaha pomôcť tým ľuďom a teda tu Tie výstupy budú čakať na, na vyhodnotenie, teda na ten rozum a na tú ruku toho nového verejného ochrancu práva, verejného ochrankyne práv. A verím, že tento čas nebude dlho trvať teda, že bude funkcia neobsadená, lebo tá diskontinuita je prvýkrát počas existencie tejto inštitúcie, ktorá teraz práve oslovala 20 rokov svojho vzniku. Pretože, pretože prvý verejný ochranca práv zložil slub 27. marca 2002, takže e, predčoľom sme mali 20 rokov, e, e, ako, dosahovali sme pomaličky skutočne tú plnoletosť. Takže toto je niečo, čo by si, ja verím, že si aj poslanci a poslankyne e, uvedomia, aj politické kluby a keďže verejný ochranca práv je prvkom otvoreného vládnutia, že v podstate on prináša problémy, ktoré trápia ľudí a prináša ich v podobe buď individuálneho riešenia situácie, kedy nejaký úrad povie, uh -huh, áno, fakt, je tu pochybenie a zmení svoj prístup. Zároveň ten zmenený prístup ovplyvňuje dopredu už do budúcnosti um, iné obdobné riešené prípady. No a keď, uh, keď to nestačí, tak potom verejný ochranca práv sa uh, pri výročnej správe postaví pred parlament, pred plénum a povie, tu, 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 v týchto veciach je treba systematická zmena v legislatíve Slovenskej republiky, aby už takéto uh, chyby nenastávali. Za to je to uh, podľa mňa inštitúcia, ktorá je založená pre ľudí a v prospech ľudí. Zároveň je to inštitúcia, ktorá nie je súkromnou, ale je verejnou a zakotvenou v ústave. A verím, že tým rozhodovaním o obsadení funkcie, aj keď teda sme to už nestihli, do, tak aby aj zajtra tých. mohol zložiť slub nový verejný ochranca práv alebo verejná ochrankyňa práv, že to skutočne stihnú v tom naj, najkračom možnom čase. Veríte, že sa zmení i ten prístup? Vy ste neraz zažili, že ste stali takmer pred prázdnou sálou, napriek tomu, že všetci stále opakujú, ako sú ľudské práva dôležité. Poslancov v sále pri vašich výročných správach naozaj bolo možné zrátať na dvoch, no občas troch rukách. O hlasovaniach sa môžeme naozaj baviť, keď viackrát nevzali vašu správu na vedomie. Veríte, že možno niečo sa pohne aj v tých poslaneckých dušiach alebo v hlavách? Lebo nie je to asi príjemné, keď človek naozaj tam prichádza so správou s podnetmi od ľudí a jednoducho poslanci tam nie sú. Áno, tak pokiaľ by som si veľmi pripustila tú myšlienku, že je to výraz ne, nezáujmu, neúcty, tak by som ťažko mohla prezentovať tie svoje zistenia. Preto ja som radšej... A vyhodnocovala som si tú situáciu tak, že možno, možno ide o nepochopenie tej pôsobnosti a tých oprávnení, ktoré verejný ochranca práv má a ktoré skutočne je výrazne zúžené tým, že rieši tie tzv. verejnoprávne vzťahy. To znamená, keď pri porušovaní základných práv a slobod je tam kontakt s nejakým úradom, s nejakým, tak povediať, orgánom verejnej moci. Hej? Takže... Toto je niečo, čo aj z priebehu najmä, najmä tej prvej diskusie v roku 2020, v máji 2020 vyplynulo, že možno nie je celkom zretelný teda obsah náplne v činnosti verejného ochrancu práv. A on bol ešte zosilnený práve aj tým, čo naznačujete, čo sa môže zopakovať teraz pri voľbe, že je založené veľmi silné puto medzi verejným ochrancom práv, ktorý je parlamentným ombudsmanom v podmienkach Slovenskej republiky a medzi tými poslancami a poslankyňami, pretože podľa nášho právneho systému je minimálne 15 poslancov a poslankyň môžu navrhnúť nomináciu na túto pozíciu. Čiže nie je to situácia ako pri iných funkciách, že sa to otvorilo ja neviem, mimo Mm -hmm. alebo aj iným subjektom. Tuto je to vyslovenie vo vzťahu teda k poslancom a poslankyňam, to, nomina to nominačné oprávnenie. A to možno posilňuje aj taký ten tú predstavu o tom, že keď my si zvolíme, tak bude zodpovedať teda našim predstavám a tomu, čo my interpretujeme ako základné práva a slobody. Ale tu dochádza k tomu hlbokému Hej, To, čo e, interpretovať, ako interpretovať ako základné práva a slobody, tak to jednak e, dáva na to odpoveď náš ústavný súd, ale aj medzinárodné e, inštu, inštitúcie, typu osobitne súdy, pri interpretovaní tých e, dohovorov, ktorými je Slovenská republika viazaná. To znamená, že e, hoci kto, kto bude v pozícii, verejného ochrancu práv, bude musieť pri vyhodnocovaní podnetov vychádzať z toho, aké, aké je to vecné právne riešenie. A tam si myslím, že aj tie riešenia, ktoré som prinášala ja, že sú korektné. Konec koncov ja som si ich verifikovala aj z mojej vlastnej činnosti, alebo teda z účastí na zasadnutiach viacerých vedeckých rád, ktorých, ktorých má možnosť byť členkou, či už teda na Slovensku, alebo v Čechách. Teda verifikovala som si tie svoje vlastné závery ktoré, ktoré sme pripravovali v kancelárii. Ja za to som presvedčená, že tá, tie riešenia po tej vecnej stránke nebudú môcť byť natoľko odlišné od tých riešení, ktoré, ktoré, som, ktoré kancelária prinášala počas môjho funkčného obdobia funkčné obdobie sa končí dnešným dňom. I ja vám ďakujem za to, že ste si našli čas sa rozlučiť aj s nami, s našimi divakmi, poslucháčmi. Ďakujem vám za vašich 5 rokov. No a prajem vám, vy ste hovorili, že sa vracete na akademickú pôdu, teda aby ste mali oproti sebe príjemné tváre a hlavne plné lavice. A naozaj ešte raz prajem všetko dobré a ďakujem za príjemný rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne za toto pozvanie a za možnosť skutočne urobiť aj takú nielen faktografickú bilanciu toho funkčného obdobia, ale také pohliadnutie sa za tými piatimi rokmi uh, aj toho ľudského a to, čo, čo vo mne bude veľmi dlho ešte, ešte doznievať, aj keď áno, je, je fakt, že už letný semester je v plnom prúde, takže ja sa veľmi teším na prezenčnú výučbu, ktorá, ktorá prebieha už aj na mojej Alma Mater a veľmi sa teším presne na tie tváre študentov, pretože keď majú teda schované kamery aj, aj sú odmutnutí na mikrofonoch, tak človek sa vie pred tým monitorom či, cítiť veľmi sám. Takže na toto sa veľmi teším a verím, že činnosť, ktorú sme vykonávali počas môjho funkčného obdobia, bola skutočne na prospech všetkých ľudí a, a možno viaceré tie momenty bude potvrdzovať až čas. Počkáme si na to. Všetko dobre prajeme. Všetkým pekný deň. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia.